reakcia u nového videa. Tentokrát to je StrainSim LegioJet. Rušen Siemens Vectron Rady 193 930. Tentokrát to je LegioJet. A je tu so mnou aj Lukas, aktuálne sa iba splavňuje. Ide sa už na mňa pripojiť. Už sa pripája. Či jo. Tu píšte, kde si mal mám. Na kom si? Na aký si? No a už ide za mnou Lukas. Kde si Lukas? Aha. Co? No. Tak. A ide so mnou Lukas sa pozerať na cestu a ja riadím mašinu, keďže som si ja urobil ten vlak. Poď sem, Lukas. Poď sem. Poď sem, máš otvorené kabínu. Tak. Idem to riadiť, si to otvoň. Tak, otvorím dvere zatiaľ. Sa aktuálne pozrieme na mašinu. Siemens Vectron od nemecký. Táto mašina je riadia rad 193 930. Spoločnosti LegioJet. Táto mašina Siemens Vectron pochádza z Nemecka, lebo aktuálne ju vyrábajú v Nemecku České dráhy a železničnou spoločnosť Slovensku ju majú kúpenú iba na skúšku. Čiže aktuálne sa testuje na klasických tratiach, ale za chvíľku asi Marko, to ideme. My ideme do Holešovice. Hej, ahoj. Aktuálne ideme z Prahy do Prahy Holešovice s LegioJetom. Aktuálne LegioJet má pod svojím menom Student Agency. Neviem, kvôli čomu to tam je. Ani kamarát nevie, Lukas, vedľa mňa. Takže zapneme ešte svetla. Dva tieto klasické. A za chvíľku, keď budeme vchádzať do tunela, by sme mali mať 80, ale keď tu píše že máme speed limit 40, ale keď vyjdeme keď pôjdeme do tunela, tak budeme mať 80, lebo ja som túto trať ešte skôršie išiel, čiže ju poznám. Mám pravdu. 193 930. Ty tu sedíš? A nesedíš. Ty si v kabíne, ne?
Takže Lukas je momentálne v kabíne a sa kúka na cestu a môže sa aj kúkať, jak to ja to riadím. Môžeme si teraz prejsť vagón červený od spoločnosti RegioJet, druhá trieda. Vagón čierny od spoločnosti RegioJet, druhá trieda. Vagón čierny od spoločnosti RegioJet, druhá trieda. Vagón čierny od spoločnosti RegioJet, druhá trieda. A potom už aj mašina RegioJet, žiadna trieda. Aktuálne ideme 75, 76, 77, 81. Vychádzame z tunela. Za chvíľku budeme na ďalšom semafore. Dúfam, že to stihneme, lebo keď nebudeme na ďalšom semafore, tak budeme mať meškanie. Aj mali by sme to stihnúť. No keď nie sme ani v polke cesty. No. Môžeme ísť stovkou, čiže dáme na stovku. Sme teraz presne na stovke. OK, Marko. Takže. Tak, za chvíľku budeme na ďalšom návestidle. A potom už keď prejdeme za to ďalšie návestidlo a počkáme kúsok, tak môžeme ísť 120, lebo tam nám píše dole, že 120. My prešli zelenú pre chvíľkou, čo si to všimli, tak to videli. Ale teraz ideme do zatáčky a za chvíľku sme polovice cesty. To tu vidím. No ako? Ešte koľko? Toto dole, toto tuba minus, tak to je píšťala a toto tuba plus, tak to je tubenie. Nie. Do strojovne. Nie, lebo ani to je zabalíka novámi, čiže to nemôžeš chod sa kúpnuť ľuďmi, ale si neprešiel. Sú zamknuté. Tak, za chvíľku môžeme ísť 120. A za chvíľku aj budeme v polovice cesty. No teraz tu sme v polovice cesty. A tí, čo si tu nevšimli, tak som vydal nové video shorts. Tak si chodne kúknúť. To video. Išiel tam vlak DC 150 Gorilla. Asi Express, čo ja viem, však som nebol na stanici. Tak, 120. Zdvihnem. Aha.
by som mohla toto ťahať na múku, lebo za chvíľku budeme v stanici. Jak za chvíľku. To už nejak rýchlo. Lebo sme na 113. Poď na 120. Na 120, ale... Dobre. Aha. By sme tam boli rýchlejšie. Ale za chvíľku sme tam, vieš to? Už sme to polovice, ale za chvíľku budeme štvrtí. Štvrtí, ale... Koľko ideš kilometrov? 99. Stovkou. 115. Nie, 105. A 105. Je tam som síce, no to nevidíš. Niečo bude na chyba. 15, 11, 7. No, to budeme... No. Stovku. Na stovku, no. Na stovku ideme. Ja som počul, že sa tam otvorili dvere. Čo? Ja som počul, že sa otvorili dvere. Otvorili. Aktuálne si zapíme aj diaľkové svetlá, lebo v tuneli sa vždycky majú zapínať diaľkové svetlá, bo sme boli na ušnej paráde v Košiciach a tam bol taký jak trenažer a vždycky nám hovorili nám, že v tuneli sa vždycky majú zapínať diaľkové svetlá. No. Už nám svieti aj výstraha, aj že voľno, a keď nám už bude svietiť, že výstraha, tak by sme mali začať spomaľovať, lebo budeme za chvíľku v stanici. A to žlté, čo je tam ukaz, tak to je výstraha. Už máme spomaľovať, lebo sme blízko stanici, lebo keď nám tam nič nesvieti, tak sme blízko stanici, čiže by sme mali spomaľovať. Hej, sme tam. Už Sme aj tu na. Prichádzame do stanice. Do cieľa. Už sme v cieli. Praha, Holešovice. Stanica Praha, Holešovice. Next stop. Praha, Holešovice. Dobre. Tak, a už sme aj v cieli. A tu ideme ešte dať do ľudia. Ok. Dobre. Tak otvárame dvere.
A Marko, nezatváraj ich ešte. A sme už Chcem tomu robiť ešte prehliadku. úspešne skončili jazdu. Choď rýchlo, ukaz. Tak mi otvor. Neviem, choď preč. No. Je to tu celá aj pekné. No. Až sme hotoví. Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice. Čaute, fanúšiči, čau.